zabezpečiť si lepšie kariérne uplatnenie alebo sa vyhnúť dlhodobej evidencii na úrade práce. Zmysel celoživotného vzdelávania je dosť podceňovaný a venuje sa mu len veľmi málo Slovákov. V Košiciach funguje kancelária, ktorej pracovníčky vám s orientáciou na trhu práce alebo s ďalším vzdelávaním bezplatne pomôžu. Nedostatok času, lenivosť, únava. Mnoho zamestnaných Slovákov je rado, keď si môže po práci aspoň trochu oddychnúť. Na získavanie či rozširovanie kvalifikácie a odborných zručností myslí väčšina ľudí na začiatku kariéry, alebo až vtedy, keď sa ocitnú pred dverami úradu práce. Na Slovensku sa venuje celoživotnému vzdelávaniu len okolo 3% ľudí a všeobecne v Európskej únie je priemer okolo 7% ľudí. A keďže Národný ústav celoživotného vzdelávania chce tieto čísla zvýšiť, spustil národný projekt Ďalšie vzdelávanie a poradenstvo pre dospelých ako nástroj lepšej uplatniteľnosti na trhu práce. V rámci neho vzniklo na Slovensku 25 poradenských centier. To košické má viac ako 400 klientov. Našou hlavnou náplňou je kariérne poradenstvo pre zamestnaných dospelých ľudí. Cieľovou skupinou sú teda dospelí ľudia od 18 do 64 rokov. Ak máte trvalý pracovný pomer, ste samostatne zárobkovo činná osoba, zdravotne ťažko postihnutý zamestnanec s pracovnou zmluvou alebo mamička na materskej dovolenke a chcete sa ďalej vzdelávať, centrum vám to umožní bezplatne. V ponuke je 44 modulov vzdelávacích programov, 40 je zameraných na remeslá a služby, 4 modulové vzdelávacie programy sú moduly pre ďalšie vzdelávanie. Kuchár, čašník, kozmetička, stolár či s váračkovou. Zlomok vzdelávacích kurzov, po skončení ktorých môžete získať doklad o vzdelaní. Viac o projekte aj o ponuke služieb Poradenského centra pre dospelých sa dozviete v rozšírenej reportáži po správach.